Minulý rok sme organizovali prvý inovačný deň pre ženy, ktorého cieľom bolo zadefinovať problém a rozpracovať jeho riešenie na tému technológie pre spoločenské dobro. Na inovačnom dni sa sformovalo až 11 tímov a dievčatá z tímu Dormcom síce nevyhrali, ale umiestnili sa v prvej päťke. Naše inovačné centrum Inoblab a Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia sa rozhodli pokračovať v rozvíjaní ich nápadu. Poďme sa teda spolu pozrieť na toto študentské riešenie a samotné členky tímu. Sme veľmi radi, že spoločnosť Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia podporuje nápady a ženy v IT svete. Spolu so Scrum tímom a mentormi z Inolabu sa nám úspešne darí realizovať náš nápad a tú aplikáciu, ktorú sme pomenovali Dormcom. Zároveň sme absolvovali aj biznis akceleračný program organizovaný Univerzitným vedeckým parkom Technikom, kde sme prešli sériu prednášok zameraných na mladých startupistov a začínajúcich podnikateľov. Cieľom tejto aplikácie je podpora študentských komunít na internátoch v Košiciach. Aplikácia bude združovať celú komunitu na jednom mieste, ktorá bude mať prístup k informáciám, ako sú koncerty, prednášky či marketplace predaje. Noví študenti sú totiž často stratení po nástupe na internát a univerzitu a hľadajú informácie, ktoré tak po registrácii a verifikácii nájdú na jednom mieste v appke Dormcom. Mobilná aplikácia je v stave beta verzie. Spolu s Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia hľadáme prvého zákazníka, univerzitu, ktorá aplikáciu pilotne nasadí. Ďakujeme, že podporujete ženy v IT.